Je piatok 23. septembra. Na rade sú krátke správy. Prezident Alexander Vučić sa dnes stretol s námestníčkou štátneho tajomníka Spojených štátov amerických s Viktóriou Nulandovou. Išlo o zasadnutie v rámci 77. valného zhromaždenia v New Yorku a hovorilo sa o globálnych aj regionálnych geopolitických otázkach, o možnostiach skvalitnenia partnerského dialógu so Spojenými štátmi americkými, najmä čo sa týka spolupráce v sektore hospodárstva. Vučić sa v New Yorku stretol dnes aj s ministrom zahraničia Spojených arabských emirátov so šejkom Abdulom a s poradcom amerického prezidenta pre národnú bezpečnosť Jakeom Sullivanom. Minister zahraničných vecí Srbska Nikola Selaković sa v závere 77. zasadnutia valného zhromaždenia OSN rozprával s ministrami zahraničia zo všetkých častí sveta a výsledkom rozhovorov sú konkrétne iniciatívy na zlepšenie bilaterálnej spolupráce. Selaković absolvoval stretnutia s asi 20 šéfmi diplomácií, bolo podpísaných viacero dohôd, napríklad o spolupráci v oblasti poľnohospodárska s Kapverdami, o právnej pomoci v občianskych veciach a leteckej dopravy práve s Brazíliou, či o zrušení víz pre držiteľov diplomatických pasov s Tadžikistanom. So všetkými hovoril aj o situácii na Kosove a Metochii. Z ministerstva obchodu dnes informovali o novej najvyššej cene paliva, ktorá je platná od dnes od 15. hodiny do 30. septembra do 15. hodiny. Na základe dnešného rozhodnutia diesel stojí 213 dinárov za liter a benzín BMB 95 stojí 172 dinárov za liter. Znamená to, že diesel zlacnel o 3 dináre a benzín o 2 dináre s porovnaním s posledným týždňom. Búrky so silným vetrom sprevádzané krúpami zasiahli včera aj časť Staropazovskej obce. Najsilnejšie nárazy vetra a dažďa bolo cítiť v časti smerom na Petrovičov Salaš a smerom na Bánovce okolo domu futbalu, ale našťastie nenarobili veľké škody na poliach. Počas dňa napadlo od 3 do 15 litrov dažďa na meter štvorcový. Na poliach sa aktuálne odvíjajú jesenné práce. Dokončená je sejba repky olejnej. Poľnohospodári sa pripravujú na sejbu jačmeňa a pšenice a zároveň robia zber skorej odrody kukurice. Vlažnosť kukurice je okolo 15 až 18%. V Starej Pazove v spolku Hrdinu Janka Čmelíka bol včera večer predstavený zborník práce s názvom Stará Pazova v premenách času. Ide o zbierku práce z rovnomenného vedeckého sympózia, ktoré bolo venované 250. výročiu príchodu Slovákov do Starej Pazovy, ktoré sa kvôli pandémii koronavírusu uskutočnilo online. Publikácia má 130 strán a obsahuje texty odborníkov z rozličných oblastí vedeckého výskumu zo Slovenska a Srbska, ktorí skúmali dejiny Pazovy od jej vzniku cez hospodársky, kultúrny rozvoj po aktuálne trendy asimilačných procesov v Srieme či cez politické a socioekonomické zmeny. Zostavovateľom je profesor dr. Miroslav Kmeď z Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici spolu s doktorom Patrikom Kuncom. Medzi autormi textov sú aj staropazovčania Jaroslav Miklovic, Igor Feldy a Katarína Verešová. O knihe včera hovorili predseda oslavného výboru Jaroslav Miklovic, zostavovateľ Miroslav Kmeď a s autorov Peter Mičko a Anton Hruboň. V mene organizátorov podujatia, ktorými boli miestny odbor Matice slovenskej v Srbsku a spolok Hrdinu Janka Čmelíka, prítomných privítala predsedníčka spolku Libuška Lakatošová, solo spevom program spestrila Jaroslava Vršková-Opavská a svoju vlastnú báseň o príchode na dolnú zem predniesla Katarína Potranová. Vydavateľom publikácie je Centrum pre výskum dejín a kultúry dolnozemských Slovákov a Katedra histórie o Filozofickej fakulty Mateja Bela v Banskej Bystrici. Náklad je 100 výtlačkov a ako bolo povedané, výskumy pokračujú a je dostatok materiálu už na to, aby sa pracovalo možno aj na vydaní monografie o dejinách staropazovských Slovákov. Tišine duše, to je názov novej zbierky básni autora Zdravka Knežiča, ktorá bola včera večer predstavená verejnosti v knižnici Dositea Obradoviťa. Knežič vydal doteraz dve tematické duchovné knihy. Najnovšie verše sú kombináciou duchovnej, svetovej, ale aj ľúbostnej poézie. Autora okrem písania naplňa aj hudba a komponovanie hudby, aj keď je povolaním ekonóm. Podľa jeho slov, do každej básne je vodkaná nota tichosti duše. Životná cesta zaviedla autora z rodného Sarajeva cez Vyšehrad do Starej Pazovy, kde žije s rodinou už 12 rokov a cíti sa tu šťastný, o to viac, keď mohol staropazovskému publiku predstaviť to, na čom usilovne pracoval dlhý čas.
Vo Vrbase sa tento víkend bude konať tzv. Panonský vašar, teda jarmok, festival ľudových tradícií Vojvodiny pre deti a dospelých. V rámci festivalu vystúpi aj 10 predstaviteľov zo Staropazovskej obce, medzi nimi detský folklórny súbor spolku Hrdinu Janka Čmelíka, folklórny súbor Dukát zo Starej Pazovy, solistka Anna Horvátová, ženská spevácka skupina spolku Hrdinu Janka Čmelíka a ďalší z Vojky a Novej Pazovy. V nedeľu sa v Surduku bude konať 29. ročník Fiakeriády. Ide o najmasovejšie podujatie tohto druhu vo Vojvodine. Na tejto akcii pod záštitou obce Stará Pazova účasť preukáže okolo 100 súťažiacich a očakáva sa vyše 1000 návštevníkov a milovníkov koní. Podujatie začne prejazdom kočov cez dedinu, kde spolu s bratským jazdeckým klubom z Banátskeho Karaďordeva o 11.30 položia vence ku kostolu svätého Nikolaja v centre dediny. Na teréne FK Borac o 12. hodine sa bude konať kultúrno-umelecký program. Po ňom začne súťaž, a to v kategórii dvojzáprach a štvorzáprach. V revuálnej časti bude následovať defilé súťažiacich. V nedeľu 25. septembra sa v Golubinciach zrealizuje podujatie Dni rozmarínu. Program začne o 14. hodine. Organizátorom je Združenie občanov Rozmarín, ktoré existuje 7 rokov a za posledných 6 rokov, počas ktorých sa zúčastňujú na rôznych súťažiach po celom Srbsku, sa môžu pochváliť so 170 pohármi, ktoré získali v rôznych kategóriách. Predseda Združenia Rozmarín Miodrak Mija Ercek povedal, že rozmarín sa presádza v 9. mesiaci v roku, a pre toto obdobie je charakteristické, že má rozmarín modré kvietky. Na podujatí sa zúčastní 25 skupín zo Sriemu, Vojvodiny a Republiky Srbskej. Každé združenie vo svojom stánku ukáže to najlepšie zo svojej činnosti a tvorby. Vystavené budú sladké a slané koláče, kýfle, rôzne ručné práce. Tí najlepší budú nakoniec ocenení podľa rozhodnutia odbornej komisie. Výbor pre informovanie Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny v piatok 30. septembra v popoludnejších hodinách na základnej škole 15. október v Pivnici organizuje workshop pre mladých slovenských recitátorov. Ide o dielňu určenú pre žiakov od 4. po 8. ročníky základných škôl a pre žiakov stredných škôl. Cieľom je propagovať recitátorstvo, posilňovať slovenskú identitu, pestovať slovenský jazyk a zapájať čo najväčší počet detí do prednesu krásneho slova. Vedúcimi dielni sú staropazovčanky Lídia Gedeľovská a Miruška Kočišová. Podujatie čiastočne podporuje Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, zabezpečená je preprava a obed. Pozvaní sú všetci žiaci, ktorí majú záujem, nech sa informujú u svojich profesorov slovenského jazyka. 13. mini olympiáda Zväzu mentálne postihnutých osôb vo Vojvodine je na pláne v Starej Pazove na tzv. Rásadniku Brest v sobotu o 10. hodine. Počas minulých rokov sa olympiáda realizovala v Zreňanine a tento raz bude hostiteľom Stará Pazova. Na veku nezáleží a dovolená je aj prítomnosť asistentov alebo návštevníkov, ktorí nie sú časťou programu. Na programe bude 6 hier a prihlásených je 9 skupín z Vojvodiny, čo je spolu okolo 50 účastníkov. Predsedníčka medziobecnej organizácie na pomoc osobám s mentálnym postihnutím Snežana Jelisavac vyhlásila, že takéto podujatie má pre nich veľký význam, lebo sa socializujú, nadväzujú nové kontakty a priateľstvá a zároveň túžia medzi sebou aj súťažiť a dosiahnuť čo najlepšie výsledky. Spomenieme ešte staropazovských futbalistov. V rámci 7. kola Srbskej ligy skupina Vojvodina mužstvo Jednota Stará Pazova v sobotu na svojom štadióne privíta súperov zo Stanišiťa. Zápas začína o 15.30. V sobotu polooblačno, viac slnka ráno a do obeda, po obede prevaha oblakov. Teploty od 15 do 22 stupňov a slabý vietor zafúka prevažne z juhovýchodu. V nedeľu o pár stupienkov menej, od 13 do 21, bude oblačno a k večeru možný slabší dážď. Zafúka slabý južný vietor. A ešte pripomíname, že dnes je jesenná rovnodennosť, prvý jesenný deň, kedy je deň rovnako dlhý ako noc. A na záver ešte meninoví oslávenci. Dnes oslavujú meniny aj dve naše kolegyne Zdenky. Všetko najlepšie. Zajtra má vo Vojvodine meniny Ľuboš a v nedeľu Vladislav. Piatkové správy končia. Príjemný víkend.